opieram swoje oko na twoje sido na niebesia. Ako keď otrok spod ťarchy oko pohľa na ruku svojho pána vešia. Ako keď súška hľadí na ruku svojej panej oddaným pohľadom spočíva na ne. Ubierame oddanie oči svoje na Boha, pokiaľ sa nezľutuje. Vráť dôstojnosť. Nechceme už vnášať posmešky boháčov. Nie. Ani od pyšných ich pohľadá nie. Telo uchopí, nech za to každý Hospodina velebí, že vytrhol korisť hyene spred huby, že len na prázdno zacvakli jej zuby. Ako to vtáčatko, ktoré sa zúfalo myká, lapené do siete poľovníka. Nosíška povolí zázračnú náhodou, vrkli naše duše.